17, a to je schválenie prípadu hodného osobitného zreteľa týkajúceho sa predĺženia nájmu časti pozemku 609/3 zastávané plochy a nádvoria 710 m2, zastávané stavbou predajňou potravy Ternu pre spoločnosť Ternu Real Estate. Prerokované tiež komisiou, kde je obrázok, odporúčané odsúhlasiť, otvorím diskusiu k tomuto bodu. Nie, žiadne otázky nie sú, takže návrhová komisia, nech sa páči. Uznesenie číslo 325, návrh na schválenie prípadu hodného osobitného zreteľa týkajúceho sa predĺženia nájmu časti pozemku registra C, parcelné číslo 609/3, zastávané plochy a nádvoria, vo výmere 790 m2 v katastrálnom území Vajnory, zastávaného stavbou predajne potravín Ternor pre spoločnosť Ternor Real Estate SRO. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 325 v predloženom znení. A hlasovať o toto uznesenie, to je za? To sa zdržalo, to je proti. 9 za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti, uznesenie schválené.